Vonku máme príjemné letné počasie a ja mám pre vás týždňový prehľad noviniek, ktoré ste sa mohli dočítať na gišťajna.cz. Hneď tou prvou nebol ani smartfón, ani tablet, ale jednalo sa o Morphan M1S. Pod týmto označením sa skrýva Pocket PC, alebo ak chcete Stick PC. Jedná sa o malý počítač s HDMI výstupom. Poďme sa ale pozrieť bližšie na jeho špecifikáciu. Vo vnútri nájdeme štvorjadrový procesor Intel Atom X5 Z8300 taktovaný na 1,8 GHz, 4 GB RAM a 32 GB interného úložiska s možnosťou rozšírenia o pamäťovej karty až na 64 GB. Ako operačný systém nájdeme v tomto mini počítači Windows 10. Čo sa týka portov, tak na jeho tele nájdete HDMI, ktoré teda zasuniete do vašeho HDMI v televízii, USB 2.0 1x, USB 3.0 1x a slot pre microSD kartu. Čo sa týka konektivity, tak samozrejme podporuje Wi-Fi, Bluetooth 4.0 a môžete si preto pripojiť k nemu aj myš alebo klávesnicu. Pokiaľ by sa vám Mi-1S nepáčil a chceli by ste niečo lacnejšie ako je on za $90, môžete si kúpiť Mi-1 Plus. Ten má nižšiu cenu a dokonca dual boot, to znamená Android 5.1, ale aj Windows 10. Známa čínska spoločnosť Hongtong chystá nový telefón pre mladých na leto. Je to konkrétne model Hongtong HT16. Vy na pozadí preto vidíte iba fotografie, lebo video tohto telefónu ešte neexistuje, ale jeho špecifikácie sú nasledovné. Je to najmä veľká 3000 mAh batéria s režimom úspory energie. Táto funkcia by mala znížiť spotrebu energie až o 20%. Hongtong HT16 bude samozrejme dual SIM, čo je v dnešnej dobe bežná záležitosť, ale prečo sa tým nepochváliť? Telefón takisto bude mať na prednej obrazovke funkciu Gest, ktoré spustia danú aplikáciu. To znamená, že na vypnutom displeji len napíšete nejaký obrazec. Či už to bude M pre spustenie hudby, F pre Facebook alebo C pre kameru. Tieto funkcie nájdeme samozrejme už aj dnes na telefónoch, ale sú to telefóny vyššej triedy. Uvidíme teda, akú cenovku a aké presné parametre bude mať nakoniec Hongtong HT16. O telefóne Ulefone U007 sme vás už informovali viackrát. Tento týždeň však Ulefone ukázal video, kde U007 podporuje Smart Gesta. Znamená to, že prostredníctvom pohybu ruky ponad displej môžete napríklad posúvať jednotlivé časti v menu, alebo môžete listovať v hudobnom prehrávači. Kým sa budete kochať, čo tento telefón za $50 dokáže, pozrieme sa ešte na jeho špecifikáciu. Pod 5-palcovým HD displejom nájdeme procesor Mediatek MT6580A taktovaný na 1,3 GHz. Doplňa ho 1 GB RAM a 8 GB ROM s možnosťou rozšírenia o 32 GB. Telefón má zadný fotoaparát 8 megapixelový interpolovaný na 13 a je od Sony. Prednú kameru má 2 megapixelovú interpolovanú softvérovo na 5 megapixelov. Beží na Androide 6.0. Pokiaľ vás Ulefone U007 zaujal, určite sa pozrite na náš web gišťajna.cz. Na dnes je to všetko a vy klikajte aj naďalej na naše videá, pretože tam nájdete recenzie, unboxingy, ale aj špeciálne zábery z kamier smartfónov, ktoré si určite chcete z Číny kúpiť.